Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Je 22. november, vitajte. Prezident Aleksandar Vučić dnes slávnostne pred Palácom Srbska privítal prezidenta Cypru Nikosa Christodulidisa. Hosťovi sa dostali všetky pocty vrátane červeného koberca a prítomnosti gardy vojska Srbska. V delegácii, ktorá privítala hosťa, boli aj minister obrany Miloš Vučević a minister zahraničia Ivica Dačić. Najprv sa prezidenti spoločne pozhovárali a potom poskytli vyhlášky pre médiá. Na pláne bolo aj plenárne zasadnutie členov delegácií Srbska a Cypru. Prezident Cypru pobudne v Srbsku 2 dni, pričom zajtra je na pláne zasadnutie Rady pre spoluprácu medzi dvoma krajinami a potom sa budú podpisovať početné memorandá o porozumení. Srbsko a Cyprus majú tradične priateľské vzťahy, založené na vzájomnej podpore pri zachovávaní teritoriálnej integrity. Cyprus je jednou z 5 členských krajín Európskej únie, ktorá neuznáva nezávislosť Kosova. Ministerstvo obrany a vojsko Srbska zverejnili výzvu na prihlasovanie sa kandidátov na dobrovoľné slúženie vojenčiny so zbraňami na rok 2024. Pozvaní sú všetci mladí chlapci aj dievčatá, ktorí v roku 2024 budú mať od 19 do 30 rokov a ktorí v minulosti neabsolvovali takýto výcvik, aby sa prihlásili na dobrovoľnú vojenčinu. Viac informácií priamo na stránke Ministerstva obrany. Zjednotené syndikáty Srbska Sloga dnes oznámili, že bolo prijaté rozhodnutie o ukončení prerušenia práce vo verejnom podniku Pošta Srbska a s prácou na poštách sa bude riadne pokračovať od zajtra. Rozhodlo sa o tom na sneme pracovníkov, ktorý sa konal dnes v Novom Sade po dôkladnom zvážení súčasnej situácie. Ako sa uvádza vo vyhlásení, toto rozhodnutie nadväzuje na podmienku prísneho overenia plnenia bodov z dohody, ktorá bola podpísaná medzi vládou Srbska a syndikátmi. Pracovníci dodávajú, že ak sa záväzky vyplývajúce z dohody nesplnia do 1. decembra, opäť budú štrajkovať a vyjdú aj do ulíc na protesty. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove podajú trestné oznámenie na 28-ročného muža kvôli podozreniu z trestného činu falošného prihlásenia. Je podozrivý, že najprv nahlásil na polícii prípad, že do jeho domu sa dostal neznámy človek, ktorý ukradol väčšiu sumu peňazí a neskôr priznal, že si to všetko vymyslel, aby sa doma vyhol vysvetľovaniu, ako v minulom období všetky chýbajúce peniaze minul na vlastnú potrebu. Informácia z elektrodistribúcie. Zajtra v čase od 9. do 12. hodiny bude odstávka elektrického prúdu v Novej Pazove a týka sa to dlhšieho zoznamu ulíc. Tento zoznam je zverejnený na stránke elektrodistribucia.rs alebo na stránke rtvstarapazova.rs. Tento rok bol pre poľnohospodárov veľmi ťažký. Na začiatku to nevyzeralo tak zle, porasty boli začiatkom roka v dobrom stave, jarná sejba sa ukončila v optimálnej lehote, ale potom následovali výdatné dažde, suchoty a letné búrky. Výrobcovia majú veľké straty. Ako povedal podpredseda Združenia poľnohospodárov Stará Pazova Janko Turčan, staropazovskí poľnohospodári sú v mínuse, niekto vo väčšom, niekto v menšom, ale nie sú na nule. Podľa jeho slov, slnečnica utrpela najväčšie straty a priemerné výnosy sú okolo 1000 kg po jutre. V lani to bolo 2,5 tony a mala cenu 73 dinárov a teraz je výkupná cena len 39 dinárov. V lani sa za sóju mohlo dostať 80 dinárov, teraz 45 až 46 dinárov. Kukurica bola 38 dinárov v lani, teraz je 15 dinárov. Za pšenicu sa v lani mohlo dostať 42 dinárov a teraz je to len 18. Poľnohospodári sa zhodli, že situácia, v akej sa ocitli, je veľmi neprajná a preto začiatkom novembra zorganizovali zasadnutie, aby sa dohodli ohľadom ceny arendy a na to pozvali aj spoluobčanov, ktorých pôdy obrábajú, s cieľom predostrieť zúčastneným bližšie túto problematiku. Dohodnuté bolo, že cena arendy budúci rok bude 250 eur po katastrálnom jutre, respektíve 300, ak majiteľ pozemku dá poľnohospodárovi potvrdenie o vlastníctve, s ktorým ten môže žiadať o subvencie. Rozdiel 50 eur však vyplatí
vyplatia majiteľom pôdy až potom, keď štát udelí podporu, vysvetlil Turčan. Obavy v tomto sektore vyvoláva aj používanie chemických prostriedkov s ohľadom na to, že prednedávnom bolo schválené rozhodnutie o zákaze používania 113 prípravkov na ochranu rastlín. K tomuto ešte po sejbe pšenice na poliach sa zjavil veľký počet hlodavcov, ktoré robia škodu. Sú prípady, kde na 10 hektárov bolo potrebných aj 100 kg prostriedkov proti poľným myšiam, aby sa zachránila pšenica. Ako dodal Turčan, ktorý sa poľnohospodárstvom zaoberá 35 rokov, nespomína si, že by niekedy bolo tak veľa hlodavcov. Po jesennom oraní možno očakávať, že sa hlodavce znovu zjavia a to bude znamenať ďalšie neplánované výdavky. V evanjelickom chráme Božom v Starej Pazove bola dnes milá návšteva. Ako zverejnil staropazovský farár Igor Feldy na sociálnych sieťach, vďaka iniciatíve profesorky Libuši Simendičovej a profesorky Vladislavy Havranovej, kostol navštívili žiaci z Pazovského gymnázia Branko Radičevič spolu s miestnym farárom Srbskej pravoslávnej cirkvi Srďanom Ďurdevičom a učiteľom náboženstva Aleksandrom Ďurdevičom. Žiaci sa viac dozvedeli o evanjelikoch, protestantoch, o dejinách Starej Pazovy či o evanjelickom kostole. Pozvánka na piatok 24. novembra v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka sa bude konať literárny večierok s názvom Terapia poéziou, na ktorom bude prítomným predstavená tvorba a poézia Kataríny Hricovej. Okrem nej sa v programe prihovoria Martin Prebudila, Zuzana Čížiková, Vladimír Valentík a program pripravia žiaci základnej a strednej školy. Začiatok je o 18.30 v piatok 24. novembra. Všetci ste srdečne vítaní. Včera večer sa konalo zasadnutie organizačného výboru festivalu Rozospievaný Sriem, ktoré viedol predseda Zdenko Uhely, na ktorom sa rozhodlo, že tento festival sa bude konať 3. decembra. Na stretnutí okrem iných prítomná bola aj predsedníčka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, Libuška Lakatošová. Na festivale sa zúčastní 18 spevákov, ktorí budú podelení do dvoch vekových kategórií. V mladšej vystúpi 9 spevákov a v staršej 10. Spevákov bude sprevádzať 10-členný slovenský ľudový orchester pod vedením Mária Mitnávera. Štvrtok polooblačný, menej slnka, prevaha oblakov a teploty ostávajú pod 10, najnižšia dokonca pod 0, bude od minus 2 po 7 stupňov, pričom slabúčky vietor pocítime z premenlivých strán. Ešte zo pár mien, ktoré uzatvoria dnešné správy. 22. november oslavuje meniny Ernest a Nadia, 23. november je oslávenkyňou Dagmara. To je na dnes všetko, príjemný večer.